Zdravím ťa, poslucháč. Ak toto počúvaš, znamená to, že sa chystáš obdržať veľmi dôležitú správu. Chcel by som ťa totiž za všetkých členov kanála Ejstváci požiadať, aby si nás začal odberať. Vyše 50% ľudí, ktorí náš obsah sledujú, nemajú u nás odber. Podstatné na tom je, že ťa to nevyjde ani cent a nám to pritom veľmi pomôže. Zapni si tiež zvonček, aby ti vždy prišlo upozornenie, keď vydáme nové video. Ak chceš náš kanál podporiť ďalej, bude stačiť, ak dáš like na toto video a budeš ho zdieľať so svojimi Hoodboys. A ak chceš, môžeš nás sledovať aj na Instagrame alebo Discorde, kde nájdeš nejaký ten bonusový obsah a fotky zo zákulisia. To by bolo všetko. Uži si zvyšok videa. Ahojte. Som sa posral. My sme vedeli tam na strechu. Nice. A čo tam bolo? Nič, ale našli sme ďalšie a tam sa už o to niekto stará. Tu ste boli? Nie. Teraz sme sem vošli. My sme boli naproti, tam nič nebolo. My sme aj teraz sem vošli. A to tam bolo tiež nič podobné elektrovodne, ale už to bolo. Nie. Tu aha, unikový východ. Dobre, čo bolo z druhej strany? No mňa, broko, zapni vysielačku, reálne sme práve videli asi ďalších 4 ľudí a psa musíme mať kontakt o tom, že kto kde koho videl. Veď to som hovoril. A ideme hore? Ne. Dobre, Roky, my pokračujeme. Dobre. Čaute. Ideme asi hentam. Oni hovorili, že našli bunker, o ktorý sa niekto staral. Vy ste hovorili, že ste našli bunker, o ktorý sa niekto staral. To bol bunker, keď vyjdem, tak ho vidím napravo. Asi hej. OK, ideme do ňoho. Ten je tak trošku, že nad takou budovou, do ktorej sa nedalo vojsť. No tam boli tie dvere, no? Pod ňou trošku pod ňou bol. To je debil. Na ňom plachta, prepínam, končím. Rozumiem, končím. Je na ňom plachta. Jakoby zaujímavá plachta. Fuj. Hej, pozri sa. Tak predsa len tu niečo žije. Moby Dick. Čum, tu nič nebude, ale ideme tam. Odtiaľ fúka vietor. Super. Hej. Strašne je to tu malé a stiesnené. No. Takéto miestnosti tu sú. To sú doslova, že katakomby miesta. Čakaj, tak. Hej. Čiže teraz môžete vidieť, čo tu všetko je? Nie. Oh! Dám si nabíjať mobil? Čiže to asi fungovať už moc nebude? Ne, no a keď by si mal nabíjať šulu, tak mám dnes. Nemám adaptér. Kámo, reálne. Mám powerbanku. Pero. Za to môžu devinčania. Súhlasím. A ja tu nám učím. Nemusíš odpovedať, ten bunker sme nenašli, nie je to on, prepínam. Ten bunker, čo hovoríme my, tak mal na sebe dva zámky na číslo, prepínam. Čiže hovoríš, že do neho sa nedá dostať, hej? Prepínam. Ideme hra? Hej, prepínam. Dobre, našli sme bunker, z ktorého sa dá vysť rebríkom hore, po takom komíne. Nejdeme tam, je tak trošku oproti tomu, kde sme sa stretli. Čo? Vybila sa mi vysielačka, končím. Vybila sa mi vysielačka. Dobre, pôjdeme asi tady okolo znútra smerom. Dám tam kameň, lebo fakt nechcem, aby som toto počul vnútri, keď budeme. Vôbec nič. Im sa vybila vysielačka. Povedz mi, ak je to možné, keď som ich doma hodinu nabíjal. No a toto by bolo všetko k bunkrom na Devínskej Kobyle. V ďalšej časti sa pozrieme do miestnych kasární. Kde to bude zaujímavé, čiže sa pripravte a určite si to pozrite, keď to vyjde. Teraz sa však ideme pozrieť späť do bunkrov, ktoré ste mohli vidieť v nenahovorenom videu, ktoré vyšlo nedávno. Práve sme vošli do hangárov, kde bývali kedysi odparkované stroje, ktoré boli používané proti lietadlám. Čiže kedysi sa tu naozaj dialo veľa veľmi zaujímavých vecí. Počas nahrávania sme sa rozprávali aj vo videu. Takže niekde budete na miesto mňa počuť pôvodný zvuk z nakrúcania videa. V tejto miestnosti sme okrem tohto zhrdzaveného rebríku našli aj zvláštne vyzerajúci fľak zelenej farby na stene. Z
Stopy zelenej farby ďalej vedú po podlahe a tu niekde sa strácajú. Celé toto miesto pôsobilo desivým až neprirodzene strašidelným dojmom. Objavili sme schody, ktoré viedli do podzemia a tam sme našli veľa ďalších zaujímavých vecí. Našli sme tu tiež zvyšky starého svetla, ktoré sme odfotografovali aj s ich sériovým číslom výroby. Fotka avšak z neznámych príčin zmizla. Tu sme našli jeden zvláštny priestor, ktorý pravdepodobne slúžil na spanie. Ďalej sme touto úzkou, veľmi klaustrofobickou chodbou prešli k ďalšiemu zaujímavému bodu tohto strašidelného podzemia. Ktorým sú ďalšie schody dole? Našli sme ďalšie schody, ktoré viedli ešte hlbšie do stredu zeme. Ako vidíme, tu bolo veľa bordelu na zemi, čiže nejaká aktivita tu určite kedysi bývala. Viem, že ani steny nie sú vo veľmi dobrom stave a je to naozaj dlhé, tiahne sa to úplne do nekonečna. A na konci vidíme tu trúbky. Dostali sme sa do tohto veľmi strašidelného miesta, kde bol strop neuveriteľne labilný, bol zo zhnitého dreva, z ktorého už opadávali zvyšky a preto sme tam nechceli byť príliš dlho. Plus na konci jednej z tých malých trubiek bol mŕtvý netopier alebo niečo toho typu a strašne to smrdelo, ani si neviete predstaviť ako. No tuto bol na zemi tiež rôzny bordel, tu môžeme vidieť akýsi igelit, nejaké drôty. Ako môžete vidieť, s expertom na opustené budovy a podobné bunkre práve pozeráme detaily tohto miesta a ideme späť touto dlhou a nekonečnou chodbou a pomaly ale isto na povrch, dámy a páni. Zase na svetlo. Na zemi sme postupne nachádzali rôzne predmety a odpadky, ktoré tu pravdepodobne ležali, odkedy sa tento bunker prestal používať, čiže naozaj dosť dlho. Dámy a páni, priechod, ktorý vidíte pred sebou, je široký 1 meter, čiže prevliec sa ním nebolo vôbec nič ľahké a vynorili sme sa, dámy a páni, na hnojisku, čiže veľmi dobrý príchod, veľmi dobrý začiatok. Niektorí z nás sa na povrchu opäť stretli a rozhodli sme sa, čo budeme preskúmať teraz a ktorý vstup do týchto bunkrov skúsime preskúmať. Samozrejme sme ostatným členom výpravy nezabudli signalizovať, že ideme ďalej, pretože pri podobných situáciách a preskúmavaní opustených budov je synchronizácia kľúčová, to si pamätajte. Môžete si všimnúť určitú podobnosť medzi týmto miestom a bunkrami na Devínskej kobile. Možno preto, že boli používané na podobný účel a v podobnú dobu. Touto vetracou šachtou pravdepodobne hore liezli ostreľovači, odkiaľ pozorovali a vyčkávali. Tam hore sme aj boli a videli sme to z dola. My sme boli v tomto z druhej strany. Áno, vedeli sme vojsť. Zároveň opäť prišiel náš expert na bunkre, ktorý nám to tu pomohol ďalej preskúmať a ďalej sme však už nešli, pretože tam bol majiteľ tohto komplexu a nechceli sme s ním prísť do styku. Ideme naspäť. Vieš čo mi to pripomína? 13 komnatu nacistov. Kúšali sme, kade sa dá vojsť dole. Tak ideme. A našli sme cestu dole. No.
Vyzerá to ako Londýn v 19. storočí a pre väčšinu z vás by to bolo pravdepodobne priveľmi klaustrofobické na to, aby ste tam vôbec prešli a nie sa tam ešte zdržiavali. Aj keď nám cestu zablokovala kovová rúrka, prešli sme popod ňu a pokračovali na ceste týmto nekonečným labyrintom. Ako môžete vidieť, na zemi sa valia rôzne haraburdie, trúbky a podobné veci, kusy železa a kto vie čo ešte všetko. Samozrejme sme sa čakali, pretože niektorí z nás nemali svetlo a stratiť sa tu dole by mohlo byť veľmi nebezpečné. Zamávali sme ďalším členom našej výpravy a vybrali sa za nimi. Poď, tady to. Po ceste k ním sme však objavili zaujímavo vyzerajúcu kopulu. Po preskúmaní sme zistili, že ide iba o plastovú napodobeninu, ale išlo o naozaj veľmi zaujímavý objav a tu dole to vyzeralo nielen desivo, ale aj záhadne. Boli na nej ostne, čiže trošku pripomínala mínu. Keď sme ju odsunuli, nič pod ňou nebolo. Aké prekvapujúce však. Samozrejme bola z plastu, takže zdvihnúť ju bolo veľmi jednoduché. Ideme tade? Wow, tam sa pozri. Stáli sme na križovatke a nevedeli sme, kadiaľ sa máme vybrať ďalej. A nakoniec sme sa rozhodli ísť za ostatnými členmi výpravy, ktorí sa už odobrali preč. Vyšli sme opäť na hnojisko a konečne na pol. Od majiteľa sme boli v bezpečí a na druhej strane areálu, takže sme mohli bezpečne ísť von a vypadnúť odtiaľ.